Ahojte, sme vo vesmíre sami? Táto otázka máta ľudí, vedcov či filozofov už stáročia. Zatiaľ na ňu nemáme definitívnu odpoveď, hoci odborníkom pripadá naivná predstava, že by sa inteligentný život mohol vyvinúť len na Zemi. Podľa niektorých ľudí však mimozemšťania nielenže existujú, ale dokonca nás aj navštevujú a unášajú. Mimozemské únosy sú populárnym fenoménom, ale podľa mnohých vedcov ide jednoducho o podvrhy, či už zámerne, alebo nie. Je to naozaj tak? Poďte sa s nami pozrieť na 3 najpodivnejšie únosy, v ktorých mali mať prsty mimozemšťania. Prvý, Frédéric Valentich. Záhadné zmiznutie Frédérica Valenticha patrí k najzaujímavejším hádankám. Veľkej pozornosti sa mu dostalo najmä preto, lebo Valentich zmizol aj so svojím lietadlom Cessna. Priamo počas letu. Stalo sa to 21. októbra 1978. Valentich na lietadle smeroval na ostrov King Island, ale krátko po 7. večer sa spojí s leteckými prevádzkovými službami a informoval ich, že ho prenasleduje neznáme lietadlo. Najprv si myslel, že ide o ďalšieho pilota. Objekt mal vyžarovať silné zelené svetlo. Dispečeri mu však oznámili, že na prístrojoch nie je vidieť žiadne iné lietadlo. Valentich nervózne dodal, že doletí na koniec plánovanej cesty. Na záver povedal: ten objekt sa vznáša nado mnou, je nado mnou a nie je to lietadlo. Nasledovalo niekoľko sekúnd zvláštnych kovovo znejúcich zvukov a spojenie sa prerušilo. Valentich do svojho cieľa nikdy nedoletel. Nikdy sa nepodarilo nájsť ani pilota, ani vrak jeho Cessny. Podľa ufologov či Valentichovho otca Gida bol Frédéric unesený mimozemšťanmi. Skeptici sa skôr prikláňajú k záveru, že pilot sa dostal do stavu silnej dezorientácie a havaroval do oceánu. Nasleduje druhý príbeh. Betty a Barney Hillovci. Prípad manželov Barneyho a Betty Hillovcov patrí k vôbec najznámejším prípadom údajného mimozemského únosu. Podľa ich slov boli obaja unesení mimozemšťanmi 19. septembra 1961. Okolo 10:30 v noci sa pár vrásal z dovolenky do Portsmouthu. Betty na oblohe spozorovala zvláštne svetlá. Tie sa podľa nich pohybovali mimoriadne zvláštne. Barney zastavil auto a vystúpil, aby sa na ne mohli lepšie pozrieť. Neskôr vypovedala, že videla lietajúci tanier, ktorý hral všetkými farbami a zdalo sa, že sa k ním približoval. Manželia pokračovali v ceste a následne zistili, že tajomný objekt ich prenasleduje. Napokon pristal priamo pred nimi. Barney cez jeho skla videl asi 8 až 11 humanoidných postav, ktoré ho pozorovali. Hillovci sa v panike pokúsili autom od objektu vzdialiť, ale uvedli, že sa im zdalo, že na niekoľko minút stratili vedomie. Keď precitli, zistili, že prešli 56 kilometrov, ale vôbec si na predchádzajúcu cestu nepamätali. Niekoľko dní po incidente začala mať Betty nočné mory. A pár o celej situácii informoval aj políciu. Dohodli si tiež stretnutie s hypnoterapeutom Benjaminom Samsonom. Ten oboch manželov zhypnotizoval a vypočul si od nich mrazivé svedectvo, ktoré mali prežiť v lietajúcom tanieri. Mimozemšťania ich mali uniesť, podrobiť niekoľkým bolestivým lekárskym experimentom a napokon ich vrátili späť do auta.
Podľa Samsona išlo v prípade manželov Hillovcov o tzv. Falošné spomienky, ktoré mali základ v Bettiných nočných morách. Hillovci však s týmto záverom nesúhlasili a až do konca svojho života trvali na svojom príbehu. Čo myslíte? Príbeh číslo 3, ktorý je vám možno známy, Travis Walton. Prípadu Travisa Waltona sa svojho času tiež venovala obrovská pozornosť. Drevorúbač Travis Walton mal byť unesený 5. novembra 1975, keď sa kolegami vracal z práce v lese. Najprv si všetci muži všimli zvláštne svetlo, ktoré sa objavilo medzi stromami. Keď sa k nemu v aute priblížili, zbadali lietajúci tanier, ktorý sa vznášal pomerne nízko nad zemou. Walton vybehol z auta, aby tanier videl lepšie. V tej chvíli však z objektu vyrazil prúd svetla a odhodil ho niekoľko metrov dozadu. Jeho 6 kolegov v panike utieklo, ale následne sa vrátili Waltona hľadať. Po ich kamarátovi však nebolo ani stopy. Celú vec teda ohlásili šerifovi. Polícia sa na miesto vybrala ešte v tú noc, ale nenašla žiadne známky po zápase ani samotného Waltona. Pátrali po ňom ešte ďalších 5 dní, a to za pomoci helikoptér a vycvičených psov, ako aj množstva dobrovoľníkov. Nenašli žiadnu stopu. Polícia podozrievala Waltonových kolegov z vraždy. Všetci však prešli detektorom lží až na jedného, ktorého výsledky boli nejasné. Na 6. deň po zmiznutí sa dezorientovaný Walton ozval z telefónnej budky svojmu švagrovi. Bol podľa svojich blízkych presvedčený, že bol nezvestný len niekoľko hodín. Tvrdil, že potom, ako ho zasiahol ľud svetla, sa prebral v nejakej miestnosti, kde sa nad ním skláňali 3 neľudsky vyzerajúce bytosti s veľkými hlavami, obrovskými čiernymi očami. Walton sa ich pokúsil zahnať, čo sa mu aj podarilo. Následne sa chvíľu potuľoval po mimozemskej lodi a natrafil na muža, ktorý mal na hlave sklenenú helmu. Pripomínal síce človeka, ale bol vyšší a mal zlaté oči. Muž Waltona odviedol do miestnosti, ktorá pripomínala hangár, kde boli ďalší 3 ľudia. Walton ich zasypal otázkami, ale neznámi sa na ňo len nechápavo usmiali. Na tvár mu potom priložili niečo ako dýchaciu masku a on stratil vedomie. Prebral sa na nočnej ceste, našiel telefónnu budku a zavolal svojmu švagrovi. Skeptici považujú Waltonov príbeh za podvrh a uviedli na to aj viacero dôkazov. Sám Walton a jeho kolegovia však dodnes tvrdia, že sa príbeh skutočne stal. Neskôr tiež mali podstúpiť opakované sedenia na detektore lží, ktorých výsledky boli hodnotené ako vysoko kontroverzné. Podľa niektorých výsledkov Walton klamal, podľa iných hovoril pravdu. Na všetko si ale utvorte vlastný názor. Za každý odber na herohero.co. Link v popise videa so zľavou. Získate prístup k plnému obsahu s vysokou prioritou aktualizácií. Teším sa na ďalšie príbehy spolu s vami. A ďakujem za odbery.